osobnosti a strany Sloboda a Solidarita. Dnešnou témou bude falšovanie poverenia právomoci predsedu Národnej rady Slovenskej republiky. Za hnutie Oľano vystupí Veronika Remišová a Jozef Biskupič a za stranu SAS Janka Ciganíková. Ďakujem veľmi pekne. Prosím vás, ešte by som sa chcela ospravedlniť za meškanie. Rozbili som všetko, čo sa dalo. Za sa ospravedlniť. Naša tlačová konferencia sa týka poverenia, ktoré údajne dal pán Danko pánovi Hrnčiarovi na vedenie schôdze a o ktorom sa domnievame, že je falšované. Máme predbežné posudky viacerých grafológov, ktoré hovoria o tom, že toto poverenie, vykonávanie právomoci predsedu Národnej rady je jednoznačne falsifikát. Považujeme to za ohrozenie dôvery v parlamentnú demokraciu, pokiaľ jeden z najvyšších ústavných činiteľov by kryl falšovanie tak zásadného dokumentu, ako je poverenie predsedu Národnej rady. Toto poverenie zakladá poverenému napríklad také právomoci ako podpisovanie ústavy, ústavných zákonov, vyhlasovanie volieb do Národnej rady alebo vyhlasovanie ľudového hlasovania. Samozrejme, nikto nepredpokladá, že by pán Hrnčiar vyhlásil voľby alebo ľudové hlasovanie, ale nemôže si prisvojovať na základe falšovaného podpisu právomoci, ktoré tvoria základ nášho štátu. A toto nie je nejaká hra so slovíčkami, ale zásadné veci, a preto vyzývame Andreja Danka, aby jasne povedal, či vlastnou rukou podpísal ten dokument, ktorý Andrej Hrnčiar ukázal médiám, a teda aj občanom a poslancov, a na základe ktorého viedol schôdzu. Ďakujem. Dámy a páni, toto je ten etalon slušnosti? Toto je ten človek, ktorý hovorí o tom, ako sa majú správať poslanci v Národnej rade? Toto je ten príklad? Ja som nový poslanec, nová poslankyňa, prišla som sem pracovať a môžem sa zatiaľ iba nečinne prizerať na to, čo sa v Národnej rade deje a akým spôsobom sa vedenie parlamentu stalo lokajom a sluhom Andreja Danka. Tak ako povedala Veronika Remišová, máme posudky grafológov, ktoré hovoria o tom, že daný dokument, jednoducho ten podpis je sfalšovaný. Preto okrem toho, že teda vyzývame Andreja Danka, aby jasne a verejne povedal, či on osobne podpísal tento dokument a aby si pritom, keď to bude hovoriť, uvedomil možné trestnoprávne dôsledky toho, ak bude klamať. Zároveň ho aj vyzývame, aby dal k dispozícii originál dokumentu, nakoľko Andrej Hrnčiar ho už teda zo svojho facebookového profilu stiahol. Samozrejme, vy sami, aj my máme k dispozícii fotografie a videozáznamy tohto dokumentu, ale ak Andrej Danko a Andrej Hrnčiar nemajú čo skrývať, vyzývame ich, aby sprístupnili originál tohto dokumentu. Myslím si, že nie je v poriadku, ak sa v kanceláriách Národnej rady u predsedu parlamentu falšujú podpisy a toto nemôže zostať nepovšimnuté. Ďakujem. Myslím si, že je veľmi dôležité pomenovať tri fakty. Prvý je ten, že už aj samotný predseda parlamentu pri kauze Bašternákovci sa rozhodol kryť Bašternáka, kryť predsedu vlády aj ministra vnútra. A dokonca takým spôsobom, že máme tu opäť ďalšie odhalenie, a to je, že je dôvodné podozrenie, že či zanedbal alebo nejakým iným spôsobom neudelil právomoci pánovi Hrnčiarovi ako podpredsedovi parlamentu, a je dôvodné podozrenie, že prišlo k falšovaniu podpisov. Možno, že aj vás do redakcií, takisto ako nás, kontaktovali viacerí písmoznalci, ktorí jednoznačne potvrdili a chceli by aj odborne preskúmať rozdiel medzi podpisom na poverení a podpisom, ktorých je viacero k dispozícii, jednak pri programovom vyhlásení vlády alebo iných dokumentov, ktoré je možné aj z verejných zdrojov získať a tak povediac porovnať tieto dva podpisy. Čiže prvý fakt je, že Andrej Danko sa do hry krytia z nášho pohľadu zločincov zamiešal takým spôsobom, že je dôvodné podozrenie, že je spáchaný ďalší zločin. To, akým spôsobom je ten dokument dôležitý, vysvetlila Veronika Remišová a ja sa k tomu pripájam, aby sme mohli teda, to je druhý fakt, preskúmať
tieto podpisy a tí grafológovia hovoria o tom, že by potrebovali originál, tak sa pripájame k tomu, aby Andrej Danko tento originál či z vlastnej iniciatívy, alebo si vyberie nejakého písmoznalca, aby dal tieto podpisy preskúmať, alebo sme spolu vybrali možno nejakého písmoznalca, ktorý tie podpisy preskúma a mohli by sme urobiť spravodlivosti a jednoznačnému preukázaniu za dosť. Dôležitým faktom je, že oslovíme, ak to uzná za vhodné, aj nejaké zahraničné autority. V tomto prípade sme ochotní vybrať z toho písmoznalca, či to bude zo Slovenska alebo z akékoľvek inej krajiny Európskej únie. Toto je veľmi dôležitý fakt, aby sme všetky pochybnosti mohli odstrániť. Ďalšie kroky k tomuto, a chcem avizovať tlačovú konferenciu v tomto smere aj na pondelok. A to je ten tretí fakt, keďže sa cez víkend vieme v tejto veci posunúť, aby sme možno ďalšie kroky teda osvetlili na pondelnejšom tlačovom briefingu. Čiže na dnes je veľmi dôležité povedať, že áno, Andrej Danko je momentálne podozrivý z toho, že zanedbal svoju povinnosť a argument, že pán Hrnčiar mohol riadiť schôdzu, bol vyrobený až následne. Čiže ak bol podpis falšovaný, mali by sme čím skôr pristúpiť k tomu, aby sme vyvrátili všetky pochybnosti, alebo aby sa naozaj priznali, že schôdzu, ktorú mal riadiť Andrej Hrnčiar, neriadil na základe platného oprávnenia. Ďakujem, prosím, prípadné otázky. Ešte by som chcela doplniť, keďže pán Kaliňák stále zotrváva na poste ministra vnútra, pán Fico ho stále kryje a teraz vyšli najavo ďalšie závažné skutočnosti ohľadom jedného z najvyšších ústavných činiteľov, pána Andreja Danka, tak zvolávame protest v Žiline, aj v Bratislave pred komplexom Bonaparte, v Žiline na námestí Andreja Hlinka na 16. hodinu. Na 18. hodinu a pozývame všetkých občanov, aby prišli demonštrovať proti arogancii moci a za slušnú politiku. Ďakujeme. Ten protest je dnes alebo v pondelok? Pondelok. Prosím vás, táto celá záležitosť bola predmetom aj možno rokovania nejakého mimoriadneho výboru, alebo ja neviem, imunitného a mandátového? Doplním, ja, tak ako som spomínal, kroky či z trestnoprávnej roviny alebo ďalšie orgány parlamentu, ktoré v tejto veci musia konať, by sme naplánovali na pondelok. A tak ako som avizoval, asi k tomu príde taká hlbšia tlačová konferencia, pretože si myslím, že áno, sú aj orgány parlamentu, ktoré musia konať, dokonca si myslíme, že aj orgány činné v trestnom konaní. Zatiaľ je to, tak povediať, voda na ruka, aby vedenie parlamentu podalo vysvetlenie, pretože ak si pozriete stránku Národnej rady, sú tam zverejnené rozhodnutia, toto tam v tejto minúty chýba. Ja sa teda pýtam, pretože sú tam rozhodnutia typu, aký výbor dostane nejakú agendu a podobne. Toto závažné rozhodnutie, keď poveruje predseda parlamentu iného podpredsedu parlamentu, tam doteraz absentuje. Prečo je taká prax, alebo prečo tam nie je zverejnenie, takisto na otázku výborom, ale aj iným orgánom Národnej rady. By som sa chcela spýtať, či je možné, aby ste zverejnili tie vyjadrenia grafológov. Chceme si vyžiadať aj oficiálne, to boli predbežné stanoviska grafológov, chceme si vyžiadať aj oficiálne s pečiatkou, aby to nikto nemohol spochybniť. Ako hovoril kolega Biskupič, plánujeme osloviť aj písmoznalcov v zahraničí, takže následne tieto stanoviska zverejníme. A preto sme vyzvali aj pána Danka, aby zverejnil a dal k dispozícii originál poverenia, ktoré údajne dal Andrej Hrnčiar. Ja by som chcela ešte k tomu, ak naozaj nemajú čo skrývať, myslím si, že nebude problém, aby dali teda originál tohto poverenia, ale chcela som ešte k vašej predošlej otázke toľko k tomu. Tam je zaujímavé nie len to, že teda ten dokument nie je zverejnený, ako by mal byť, ale aj očíslenie tohto dokumentu sa dátumovo vzťahuje niekoľko mesiacov späť a jednoducho nesedí ani to poradie číselné, nesedia teda samozrejme podpisy, je tam toho viacej.
Znamená to jednu vec, nejde teraz ani tak o dokument ako taký, ale ide o to, že sa tu znova a znova nejakým spôsobom znásilňujú a upravujú pravidlá spoločnosti a ohýba sa zákon na prospech určitej skupiny vyvolených. Toto je presne to, prečo čomu sme prišli do parlamentu bojovať, toto je presne to, prečo sa ľudia hnevajú a prečo prichádzajú do ulic a akým spôsobom predseda bojuje proti takémuto niečomu presne tým istým, že ohýba znova pravidla. To v žiadnom prípade nenecháme len tak. Ešte nejaké ďalšie otázky? Ak nie sú ďalšie otázky, ďakujem vám veľmi pekne ešte raz za tam. A prajeme príjemný víkend.